viem, že je trúfale pýtať naspäť svoje miesto, ale aj napriek tomu som sa to rozhodla vyskúšať. Áno, som ochotná o tom uvažovať, ak si prejdete terapeutickým kolečkom. Našej sestre je zle, má vysoké horúčky, triažku zvracala. Máte meningitidu. Musíme profilakticky preliečiť všetky vaše spolubývajúce. Tehotná nie ste. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.